Dobre. Poďme sa vyjadriť k tomuto komentáru. Tú sekciu s tým AliExpressom budeme ignorovať, lebo všetci vieme, že to sú fejkové figurky, hej. A všetko viete už dneska, že dobe kúpiť na AliExpresse lacnejšie, či sú to auta, mobily, kľúče, všetko, hej. Ale prečo stoja niektoré figurky 400 €? Konkrétne my máme momentálne iba jednu takúto drahú na sklade a to je táto Shiro. V prvom rade je to od výrobcu Kadokawa, ktorí patria k japonským tým kvalitnejším výrobcom figuriek. A hlavne je to figurka 1:7, hej. Tí, čo zbierate figurky, tak už viete, že keď je figurka 1:7, tak už to automaticky znamená, že proste je to o dosť drahšie než klasická figurka. Ale prečo teda stojí 400 táto, keď napríklad tieto dve Shiro, hej, toto nie je konkrétne Shiro, ale chápete, stoja len 200 a čo sú 1:7. No. A to je to, že táto figurka je špeciálne vydanie k 10. výročiu oznámenia anime v Japonsku, hej. Anime bolo oznámené v roku 2013 na festivale, kde autor novely spravil aj špeciálne ilustrácie Shiro a teda ostatných postav, hej. A 10 rokov na to, teda 2023, bola oznámená táto figurka na oslavu teda 10 rokov od oznámenia anime. A figurka je teda inšpirovaná týmito ilustráciami, hej. A to je aj dôvod, prečo tá cena je proste väčšia, keďže sa jedná o špeciálne vydanie. Figurky môžu byť ešte aj drahšie, hej, keď sú napríklad limitovaný počet. Osobne neviem o tom, že by táto figurka bola napríklad nejako limitovaná, ale pokiaľ by táto figurka bola limitovaná, dajme tomu na 1000 kusov celosvetovo, tak napríklad už tá cena by nebola 400 €, ale už by sme sa mohli pohybovať okolo 800 €, hej. Snad ti toto pomohlo odpovedať. Keby ste mali nejaké ďalšie otázky ohľadom figurok alebo voľakých značiek odporučiť, kľudne sa pýtajte, my vám radi odpovieme. Vidíme sa.